Ahojte, vítam vás pri poslednom tohtoročnom videu. A ako poslednú tému na video som si vybrala topky a objavy za rok 2021. Som chcela povedať 2011. Za rok 2021. Ja som začala tohto roku natáčať na YouTube približne v marci, tak profesionálnejšie som sa tomu začala venovať v lete, cez leto. Takže nejak extra veľa videí tu nie je, ale ja som si už medzi tým stihla som objaviť nové produkty, ktoré by som vám chcela ukázať, pretože začala som sa tomu teda venovať tak vážnejšie, začala som si to už aj spisovať konečne tieto veci. A naozaj sú tu veci, ktoré som dovtedy nepoznala a prídu mi úplne úžasné a určite ich budem používať. Takže rozdelila som si to na dve kategórie. Mám kategóriu telová kozmetika a pleťová kozmetika, potom dekoratívna kozmetika. Ak vám nejaká kategória bude chýbať, tak je to kvôli tomu, že jednoducho v tej kategórii som žiadny objav tohto roku neurobila. A mám produkty, ktoré používam, ktoré sú dobré, funkčné, mám ich rada, ale nepovažujem ich za nejaký extra objav alebo niečo úžasné, ktoré som tohto roku našla a začala používať. Takže niektoré kategórie tu budú chýbať, ale mám veľmi obsiahlu kategóriu dekoratívnej kozmetiky, kde tých objavov bolo teda oveľa viacej. Takže aby sme veľmi ten úvod nenáťahovali, poďme na to. Ako prvú kategóriu som si dala vlasy. Samozrejme, ako šampón musím ukázať Bioné. Vidíte, že ja ho mám už skoro na konci. Za mňa celkovo celá kozmetika, všetky šampóny Bioné sú topka. Naozaj toto bol akože obrovský objav pre mňa tohto roku. Ja mám ich výrobky rada, používam ich, mám bežne 2-3 šampóny doma od nich, striedam ich samozrejme s inými šampónmi, ale mne veľmi vyhovujú, veľmi ich mám rada. Sú za veľmi dobrú cenu, dostupné v drogérii, takže ak chcete, pozrite sa po nich. Ale mám tu jednu vec, ktorú som vám ešte asi vo videu neukázala. A je to tento Tresemme sprej na ochranu pri žehlení a fénovaní. Taký klasický protection spray až do 230 stupňov sa dá použiť, tak na žehlenie ideálny. Veľmi lacný, stojí 2,50. Ak si dobre pamätám, teraz som kúpala posledne 2,50. Kúpujem ho v DM-ke. Je to naozaj úplne úžasný ochranný sprej. Je to také mliečko. Krásne vonia, nádherne vonia. Ja si dám pár strekov do ruky a to si to v rukách rozmeriem. Len si dám na vlasy, si to poťahám po vlasoch, trošku si prejdem vlasy, kože netreba to ani nejako extra striekať. A vlasy mám krásne, uhladené, nemám pocit, že by som mala nejaké extra zničené vlasy po žehlení. Takže toto je určite moja topka, čo sa týka vlasov. Celkovo za kategóriu sprchovanie tu vyberám tento môj milovaný peeling Knipe. Ja viem, už som vám ho niekoľkokrát ukazovala, ale jednoducho ja ho milujem. Čo sa týka sprcháčov, no tie sprcháče stále prichádzajú nové, stále je niečo nové, lepšie a priznajme si, každý má tie svoje obľúbené vône, tie obľúbené formulácie tých sprcháčov, takže to som tak veľmi nechcela sem dávať, ale tento peeling podľa mňa sadne každému, je to krémový, olejový peeling, no ako vidíte, ho používam, už tam toho veľa nemám, krásne vonia a ten pocit po sprchovaní je doslova luxusný. Máte tú pokožku nádherne vyživenú, naolejovanú, mekúčku, voňavú, to je dokonalosť, toto akože to sa mi strašne páči. A dokonca donedávna mali v DM-ke len to balenie vlastne na jedno umytie, ale som si všimla, že už majú aj toto veľké balenie, stojí teda 8,90 a podľa mňa by to bol aj veľmi dobrý darček pre nejakú kamarátku, kolegyňu alebo niečo. S týmto určite neurobíte žiadnu hanbu, 100%. Čo sa týka odličenia, tak som vám ukazovala veľa všelijakých olejov na odličenie micelárnych vôd a tak počas roka, ale ja nemôžem inak iba ukázať vám túto tento lacný dvojfázový odličovač Sien z Lidla. Je to klasický, teda dvojfázový, tu je vodička, tu je taký olej, keď to zamiešate, urobí sa vám okamžite takéto svetlomodré mliečko, ktoré veľmi, veľmi dlho drží. Ja veľakrát naozaj ešte prídem do
po sprche ešte, alebo po odličení ešte pol hodinu, potom to mliečko drží, nádherne to odličuje toto. To si priložíte tamponík, počkáte 5 sekúnd, stiahnete všetko a ja si na tie oči dávam fakt všetko. Linka a tienie rôzne a ono to všetko krásne zíde. Čo sa týka parfémácie, je neparfémovaný, čo obrovské plus. Neštípe v očiach, absolútne neštípe v očiach, je tak akurát masný, to znamená, že to očné okolie vám zanechá, vám nezanechá ani masné, ani vysušené. Akože to je dokonalý odličovač, to je Euro 25, má jedinú chybu, ale 100 ml. Akože toto by kľudne mohli robiť aj 300 podľa mňa, lebo toto je perfektné naozaj. Mala som aj drahé odličovače, verte mi, čím drahší odličovač, tým blbejší odličovač, tým menej toho odličí. A toto je totálna pecka. Potom tu mám kategóriu sérum. Ja som si do tejto kategórie dala dva produkty od jednej značky, takže ako kategórii sérum mám výrobky od značky Revox. A toto je takže niečo úžasné. Tieto výrobky stoja 6, 7, 8 eur. Je to extrémne lacné, naozaj extrémne lacné, extrémne účinné, čo je na tom najlepšie. Viete si to objednať cez Douglas, myslím, že Douglas to má, alebo na Slovensku. Toto je kyselina salicylová, ktorá je úplne neprekonateľná, keď máte problematickú pleť, masnú pleť, vyrážky, čierne bodky, toto je neprekonateľné. Toto jednoducho musíte mať doma, ak trpíte na tieto problémy, ako nič viac nepotrebujete. Toto, len pozor, je to kyselina, nemiešať to s inými kyselinami, dávať si trošku pozor. A takisto táto kyselina azeláová, 10% na tento Brightening Solution, vlastne rozjasňujúce sérum. Ja to si dávam na striedačku ešte plus používam tretí produkt, ktorý vám potom ukážem v nákupoch a recenziách za január. Ale toto sú úplne úžasné produkty. Ja mám pocit, že toto dokonca už mám asi aj polku minútu, ale budem si určite objednávať aj ďalší, lebo celý Revox, pecka, totálna pecka, naozaj funkčné produkty za pár eur, perfektne fungujú, odporúčam. Čo sa tým týka krémov, ja som mala dvoch favoritov. Pokiaľ som nedopoužívala jeden krém, som mala favorit ten, teraz som si objednala druhý krém, ktorý používam už mesiac a pol a ten je momentálne môj favorit, takže vám ukážem obidva. A ja som veľmi dlho používala tento L'Oreal Revitalift Laser 3X nočný. Je to taký klasický hutný krém, no a som ho samozrejme vypoužívala do posledného kúsku, ktoré som vedela s mojimi dlhými nechtami stadiaľ dostať. Je trošku viac parfémovaný, ako by som si predstavovala. A je to regeneračný krém proti starnúťu s intenzitou masky. Mne práve vyhovoval na tom kréme to, že je taký hutný, že naozaj som si ho vedela úplne navrstviť ako masku na nos, že som si dala riadne hrubú vrstvu a keď som stala, tak som cítila naozaj, že tá pleť je taká hebká, napapaná, doslova taká jemná, príjemná, fakt, že toto bol veľmi, veľmi dobrý krém, naozaj ja som ho veľmi rada používala, toto Laser 3X a podobne, dobre, poďme sa hrať trošku, že áno, pomôže to, ale ako mastný krém na noc, perfektný, naozaj odporúčam u ženy po 30-ke, ku 40-ke a vyššie, určite vyskúšajte tento krém, dostupný v drogérii, stojí nejaký 10, 12, 13 eur, perfektný. Ale tu mám moju lásku, Embryolis. Toto je krém, do ktorého som sa totálne zamilovala. Ja neviem, ako som bez neho mohla žiť doteraz. Je to mliečný krém, ktorý vlastne sa vyrába už 65 rokov v nezmenenej formulácii. Ja už chápem prečo. A myslím, že obsahuje aloe vera, sojové proteíny, včelí vosk a ešte tam jedna zložka, na ktorú som momentálne zabudla. Ale viete si to pozrieť, ja mám 75 ml balenie, stálo ma na notíne, myslím, nejakých 14 eur, ale som tedy tak celkom dobrú akciu, inak stojí asi okolo 20 eur, ale to stojí za každé euro tento krém. To je tak úžasný krém, že ja sa s ním večer natriem, on mi trošku siakne do pleti, ja sa s ním natriem ešte raz a keby mi siakol aj ten ďalší raz, ja sa s ním ešte raz natriem. Ja to neviem povedať, čo ten krém robí, ale ten krém je úžasný. Máte takú nádhernú, úžasnú pleť, ten pocit na pleti.
dokonalý krém. Najviac ma na ňom baví, že je multifunkčný. Ja som ho začala používať aj na deň, takže predpokladám, že toto balenie dosť rýchlo padne, lebo ja to používam fakt, že obrovský množstvo tento krém. A strašne sa mi páči tá pleť, keď ráno vstanem. Tú pleť, akú mám, príjemnú, naozaj perfektnú. Veľmi sa mi páči ten efekt, čo robí tento krém. A chápem tomu, že to vyrábajú 65 rokov nezmenené, pretože je to zázrak, tak naozaj. A ešte tu mám z kategórii pleťová starostlivosť, mám tu pleťovú vodu, to od značky Olival, je to peelingový tonik AHA PAH kyseliny, obsahuje kyselinu mandľovú, glukonolaktón a kyselinu laktobionovú a kyselinu hyaluronovú. Ak chcete začať s kyselinami a bojíte sa tých kyselín, ako toto vám odporúčam používať na začiatok. Pri dlhodobom používaní je pleť hladšia, jemne odstraňuje domreté bunky, je pleť jemnejšia a textúra je rovnomernejšia. Toto vám urobí ten peeling na začiatok, keď sa bojíte používať tie kyselinky. Naozaj je to veľmi príjemný tonik, bez vône, dá sa kúpiť cez stránku Olival, stojí do 10 eur, určite odporúčam. Ešte som zabudla na jednu vec. A to je kategória špeciálna starostlivosť, do ktorej som ja zahrnula aj očné krémy a podobnú starostlivosť, ale očné krémy, odkedy mám embryolíz, ja si všetko mážem embryolízom, ale očné krémy používam na deň, ale nemám nejaké extra obľúbené. Ale čo sa týka špeciálnej starostlivosti na výrážky, každá z nás má občas nejakú tú výrážku, určite odporúčam takéto nálepky na výrážky. Jedno je aké značky, ja mám túto značku Some by Me, mám takisto aj značku, ktorú, neviem teraz presne, aké to je, kúpila som to v Lidli, keď mám nejaký korejský týždeň alebo niečo podobné, azijský týždeň. A sú to takéto nálepky, keď vidíte, že sa vám robí vyrážka, tak večer si to na vyčistenú pleť nalepíte, ráno máte už väčšinou tú bielu hlavičku vonka, vytlačíte si to, ja si zvyknem potom dať zinkovú mastičku, ktorá to krásne zasuší, prípadne ak ste doma cez víkend alebo tak, ešte raz si môžete dať toto a to vám to úplne zasuší, vylieči. A ak už máte po prípade aj tú výrážku vytlačenú, že ste už nevydržali a tiež to viete na to nalepiť, tak veľmi vám to pekne upokojí a urýchli vám to hojenie tej výrážky. A je to taká blbostička, ale naozaj pomáha to pri tých výrážkach. No a už teraz naozaj kategória dekoratívna kozmetika. Ako prvé tu mám bázu pod make-up. A čo sa týka bázy, ja bázy až tak veľmi úplne nerada používam. Ja sa väčšinou nakrémam, dá si SPF-ku a mne to báza stačí. Ale keby ste chceli bázu a chcete len jednu bázu, tak určite vám odporúčam túto od Dermacol Coco Splash. Je to osviežujúca hydratačná báza pod make-up s kokosovou vodou. Toto vám stačí, je to príjemné, hydratačné na pleti, nežmolkuje sa to, pekne drží ten make-up, je to vlastne takéto želé. Vidíte, že ja mám dosť veľké balenie a už som ho pomaly dosť zmíňala, čo je pri mne dosť divné. Takže toto je za mňa topková báza, z ktorej som bola tohto roku prekvapená a keď ju domíňam, určite si kúpim ďalšiu. Čo sa týka kategórie make-upov. Ja som tento rok vyskúšala make-upov podľa mňa viac ako dosť a ešte dosť ich mám na vyžliste, ktoré by som chcela vyskúšať ten ďalší rok, takže make-upy budú určite kategória, ktorú budem stále preskúmavať, pretože stále vymýšľajú nové make-upy, nové formulácie, nové typy make-upov, takže toto je segment, ktorý sa dá non-stop stále objavovať a ja za tento rok mám svojho miláčika a je to Essence Fresh & Fit Foundation. Ja to mám v odtieni 10 Fresh Ivory. To s vitamínovým komplexom, s vitamínom E a niacinamidom. Tento make-up ma nesklamal zatiaľ ani raz. Ako odkedy ho mám, ja ho viac menej používam len tento. Dneska som si dala revlom po dlhej dobe, nie je to zlé tiež. A toto je make-up, ktorý fakt je pre ženy, ktoré potrebujú mať hydratačný make-up, ktorý ale vydrží celý deň. Toto naozaj vám vydrží, drží, ja si ho veľakrát dávam do práce, naličím sa o 5:30 ráno, prídem večer domov a ten make-up je stále pekný. Naozaj, keď si zapudrujem okolo obeda bradu, lebo tá sa mi najviac mastí a trošku tuto, tak ten make-up je úplne úžasný, perfektný. Stojí 5 eur a
podľa mňa viacej nepotrebujete. Ak sa líčite bežne len do práce, alebo potrebujete nejaký bežný make-up, ktorý vás nesklame, neoxiduje, nezaliezáva do pôrov, nezaliezáva do vrások, určite vyskúšajte tento make-up od Essence. No keď sme pri make-upe, tak samozrejme k tomu patrí aj korektor. A viete, že ja celý rok zháňam korektor, ktorý by mi sadol, neliezol by mi do vrások, neurobil by mi tie vrásky ešte výraznejšie a väčšie a hlbšie, ako ich reálne mám. A našla som v podstate len jeden korektor, ktorý to nerobí, toto všetko. A je to korektor od značky Bell Hypoallergenic Liquid Eye Concealer. Bohužiaľ, oteň bol len na krabičke. Krabičku som samozrejme zahodila, takže vôbec netuším, aký je to oteň. Výrobky Bell sa dajú kúpiť v Teta Drogerii, bohužiaľ vo veľmi obmedzenom množstve, pretože podľa mňa Bell je úžasná kozmetická značka, ktorá je dosť nedocenená a raz urobím video, v budúcom roku mám tiež naplánované video s kozmetikou Bell, že nakúpim si komplet všetko od Bell a urobím si make-up, urobím taký záťažový test. Ale za mňa zatiaľ všetky produkty, ktoré som mala, boli perfektné. A toto je korektor na bežné nosenie, naozaj, ktorý má na veľmi peknú pigmentáciu. Aj keď si ho rozotriete, rozťupkáte pod oči, stále tá pigmentácia tam zostáva, nezmizne ako pri niektorých make-upoch. Nie je až tak úplne hutný, je tak akurát. A keď už si ho rozotriete a dáte si vlastne na neho púder, tak vám zostane na mieste a nezvýrazňuje vám vrásky a zostane na mieste celý deň, pokiaľ si ho neodličíte. Naozaj stojí 4-5 eur a toto je perfektný korektor. Keď už teda máme urobenú pleťovku, potrebujeme si to zapudrovať a ja tu mám dva púdre, ktoré ma tohto roku úplne očarili, úplne padla sánka z nich. Ale bohužiaľ jeden podľa všetkého už prestali vyrábať, čo ma akože maximálne ma to sklamalo, ale mám tu ešte jeden, ktorý je bežne v ponuke, keď na e-shope, ale bežne v ponuke. Takže ten púder, ktorý som si totálne zamilovala, je tento Trendy Dab Skin Supreme Compact Powder. A je to takýto púder so zrkadielkom, s hubkou, a teda púder. Ja mám v otieni 25, ale mám aj otieň 20 a 50, myslím. Ja som kupovala vo výpredaji v DMK, mali ho po evre a keď som domov prišla, zistila som, že aký je to úžasný púder, tak som si išla kúpiť všetky odtiene, takže po evre. Ak náhodou ešte natrafíte na tento púder niekde vo vašej DMK, vo výpredaji, určite kupujte, pretože ja tento púder používam úplne bežne ako make-up. Ja si trebárs, keď sa ponáhľam, ja si dám korektor pod oči, toto týmto zapudrom, touto labutienko, prebehnem si po celej tvári a to vyzerá fakt, keď mám dobrú pleť, že nemám nejaké výrážky a podobne, tak to vyzerá fakt, ako keby som mala make-up. To tak vyzerá a to krásne drží. Ja si trebárs o 10. toto prepudrujem tvár a ja ešte o 4. o 5. mám ten púdrový efekt na tvári ešte stále, ono to stále drží. A samozrejme je to skvelé balenie do kabelky, takže keď niekde idete a viete, že celý deň budete preč a potrebujete sa prepudrať, určite toto je perfektný púder. Len hovorím, ja som pozerala aj na stránkach a už tam majú len výpredaj otieň 60, čo je dosť tmavý za euro. Keby ste náhodou natrafili, tak kupujte. Ale púder, ktorý je dostupný a je to na stránke Pink Panda, myslím, je to od značky Vibo Fixing Powder, ja tu od Vibo mám ešte jeden produkt. A je to vlastne takýto sypký púder, ktorý je ale zafarbený, čo som veľmi rada, pretože tie biele sypké púdre sú dosť také. Ja keď fotím a natáčam, tak ten biely púder vidno. Vidno ho na tvári, keď trebárs chcete ísť na nejakú udalosť, čo ja viem, idete na sladbu alebo tak, že viete, sa bude fotiť, tak dávajte si pozor na biele transparentné púdre, pretože veľa z nich odráža svetlo a potom na tých fotkách vyzeráte trošku ako múmia. No ale toto je teda zafarbený púder, je jemnočko namletý a toto je púder úplne dokonalý pre ženy, ktorým sa mastí pleť, aj pod tým make-upom sa im mastí pleť. A toto, keď si ráno zapudrujete a zoberiete si doslova takúto hubku a zatlačíte si ten púder do miest, kde sa vám mastí pleť, tak toto je neprekonateľné. Ja napríklad s mojou normálnou pleťou ho nemôžem používať na miesta, kde sa nemastím, pretože ja mám pocit, že až mi sťahuje
ten púder, ale on nádherne drží. Používam ho naozaj, keď potrebujem vyzerať veľmi dobre na nejaké akcie, oslavy a tak, ale a myslím, že nie je drahý, myslím, že stojí do 5 eur, takže veľmi dobrý púder. Čo sa týka bronzru, tohto roku som vyskúšala viacero bronzrov a nakoniec ako objav a topka tohto roku vyhlasujem ten, ktorý som úplne na začiatku úplne som si myslela, že bude najhorší bronzer, ktorý som v živote mala, pritom je asi najlepší. A je to Rimmel Natural Bronzer, ja mám otie 022 Sun Bronze. Je pravda, má obrovské mínus, to balenie, akože toto sa divím, že mi to ešte drží, ale ja sa starám o kozmetiku, dávam si na ne pozor. Ale toto je tak nádherná, dokonalá farba. On sa nádherne úplne, perfektne sa rozotiera, rozblendováva, že vy si trošku dáte na ten štetec, urobíte raz, dva, tri ťahy, ono je to krásne, nádherné, nerobí to flaky, je to akurát pigmentované, s týmto vie robiť aj žena, ktorá sa bežne nelíči, ako perfektný bronzer. Jediné je toto mínus a ďalší mínus je to, že Rimmel je pomerne už ťažko dostupný. Neviem, či Rimmel sa dá kúpiť v 101, asi v 101. Nie je drahý, ale toto ma totálne prekvapil, tento bronzer. A strašne rada ho používam. A ďalšia vec je to, že používam ho dosť. Vlastne odkedy som si ho kúpila, tak tie ostatné bronzere už sa viac menej nutím používať. Používam už viac menej tento. A akurát, čo som si zničila ten emboss, ale použijem ho asi 3 mesiace a toto bude podľa mňa doživotný bronzer. Čo sa týka liceniek, zase tu mám od značky Trendy Dab, ako rozmýšľala som nad viacerými licenkami, ale podľa mňa toto sú najlepšie licenky, ktoré som tohto roku ja objavila. Je to Trendy Dab Powder Blush. Ja to mám v odtieni 0,80 a v odtieni 0,55. Sú to také taká jemná, trošku trblietavá farba, takisto aj tá ružová. A mne sa na týchto licenkách neskutočne páči to, že majú budovateľnú intenzitu. To znamená, že sú tak pigmentované, že keď chcete len trošičku si urobiť trošičku blush na líčkata, zoberiete štetec, prejdete, krásne sa vám to rozblenduje, krásne sa vám to zapracuje do tej tváre, nerobí to flaky, robí to krásny efekt, ale keď máte výraznejšie líčenie a potrebujete výraznejšie, viacej zaberiete do toho šteca a urobí vám to zase krásny efekt, zase to nerobí flaky, krásne sa to rozblenduje a majú veľmi pekné odtienie. Mne sa veľmi páči to, že sú trblietkavé, pretože neuvidíte tú kategóriu rozjasňovače a je to kvôli tomu, že ja momentálne tie rozjasňovače nejako, ako si nejdem tie rozjasňovače, mne sa skôr teraz viacej páči mať licenku trošku trblietkavú a potiahnutú licenku až semka hore, že urobí to taký odlesk až tuto hore tá licenka. Takže momentálne mne sa toto viacej páči, takže rozjasňovače nepoužívam, ale fičím si na takýchto licenkách. A toto je naozaj topková licenka za pár eur, myslím, že do 3 eur stojí v DMK. Mám tu kategóriu obočie. Asi by ste čakali, že vám teraz ukážem nejakú ceruzku na obočie, ale ja vám ukážem gel na obočie. A je to gel na obočie od značky Shein. Je to Lash and Brow Gel Styler. Myslím, stojí 2,95 DMK, lebo šije ich značka. A ak máte pekné obočie, ktoré si nemusíte nejako extra dokreslovať, ale máte ho nejaké rozlietané, toto je pre vás dokonalý produkt. Akože nemusíte si vôbec kupovať produkty za 30-40 eur nejakých vyhlásených značiek typu Benefit, Huda a podobne. Toto je gel, ktorý vám udrží všetko na mieste. Ja si to, keď si ráno zafixujem to obočie, ono mi večer krásne drží a normálne, keď si dávam tým olejovým čističom, no, tak normálne pod prstami cítim, že to až to pod tlakom pustí ten gel dole. Takže toto je neprekonateľný produkt na obočie, ale pevne dúfam, že to budú vyrábať aspoň 10 rokov, keď som to už konečne objavila. Nie, že to prestanú vyrábať, dajú to do výpredaju a ja budem hotová. Odporúčam maximálne. A keď sme pri očiach, tak tu máme špirálu. Zase tohto roku zase boli špirály, taký segment, ktorých som vyskúšala viac ako dosť.
Ale ja si myslím, že každá žena potrebuje mať doma vodiodolnú špirálu. A ja som tohto roku objavila vodiodolnú špirálu, ktorá je vlastnosťami ako bežná, dobrá špirála. Je to Essence Lash Princess Flawless Effect Mascara Waterproof. No to waterproof je na tom najdôležitejšie. Táto špirála vám urobí efekt naozaj krásnych, dlhých, zahustených, oddelených mihalníc. Znamená, to, čo hľadáte u každej špirály, zároveň je vodiodolná. Tože ja vodiodolné špirály už hľadám už veľmi dlho. Dobre, a väčšinou je to čistá katastrofa, pretože tie vodiodolné špirály mám maximálne tak, tie mihalnice zafarbia, trošku predlžia, alebo polepia, to akože tragické sú tie vodiodolné špirály väčšinou. A toto je naozaj dokonalá vodiodolná špirála a dokonca ona pak tie vodiodolné. Čo sa týka vodiodolnej špirály, samozrejme potrebujeme ju v lete. Ale potrebujeme ju aj na jeseň a v zime. Na jeseň sú tu tie hmly a to mrholenie, v zime sneh a zase tie hmly, mrholenie. Táto špirála sa dá kúpiť samozrejme všade tam, kde predávajú Essence. Stojí nejakých 3 eurá. Ja som tú klasickú verziu ružovú nevodiodolnú ešte neskúšala, ale podľa toho, ako je táto dobrá, tak podľa mňa aj tá bude veľmi dobrá. A toto je za mňa objav v kategórii špirála. Ďalšou kategóriou sú ceruzky, linky na oči. Ako najväčší objav tohto roka určite za mňa je hnedá linka na oči. To je úplne jedno akej značky, ale ja mám od značky Mina 575, to takáto fixková linka. A toto vám úplne to vaše líčenie hodí na iný level. Hlavne keď používate cez deň neutrálne tiene, nejaké bežné hnedé a dávali ste si predtým čiernu linku a bolo to dosť také tvrdé, také nie úplne vhodné na deň. Prípadne ste si žiadnu linku nedávali a mali ste pocit, že tie oči sú nejaké nedokončené. Tak určite odporúčam hnedú linku a dokonca už aj Essence má hnedú linku, takú tú štečekovú, ale ja som si ju nestihla kúpiť, pretože pre vianočné nákupy šialenstvo, nejak som na to pozabudla. Ale viem, že ju majú a určite si ju kúpim, určite ju preskúšam, takže hnedá linka pre každú ženu, ktorá sa líči, určite vyskúšať, minimálne vyskúšať, podľa mňa používať. A ak by ste chceli tip na veľmi dobrú linku, ale to už ste počuli podľa mňa každom mojom videu používam, je to táto Catrice Calligraph Pro Precise, je to naozaj perfektná úplne linka, ja používam, hádam už aj 3-4 mesiace a ona drží, ona zaschne, nepuká, pretože mnohé linky zvyknú, keď zaschnú, pukať, neopadáva, je matná, dobre sa s ňou kreslí, precízna, je naozaj perfektná linka za asi 5 eur, myslím. A takisto tip na čiernu ceruzku, je to tiež značky Catrice 20 Hour Ultra Precise Gel Eye Pencil, klasická čierna, je to takáto tenšia špirála. Táto ceruzka úplne nádherne kreslí, dokonale nádherne kreslí a drží. Ja mám oči, ktoré zvyknú tuto v kútikoch slzieť, neviem, neprišla som na to, prečo mi slzia v kútikoch oči, ale zvyknú mi slzieť, hlavne keď tam mám nejakú linku, to je nepríjemné. Ale toto vydržalo aj moje slzenie, takže veľmi odporúčam túto ceruzku, naozaj nejaké 3 eurá stojí. A dostali sme sa teraz ku kategórie rúž, balzám na pery. Musím vám tu ukázať jeden produkt, ktorý bol limitka. Možno, že niekde natrafíte na nejakom e-shope ešte na nejaké staré zásoby. Je to letná limitka od Essence Glowing Golds, ja mám voči 020 Magic. Toto je tak, je to vlastne lip oil, teda olej na pery, ale toto je tak dokonalá formulácia, má to nádherný aplikátor. To naozaj taký olejček s trblietkami, trošku zafarbený, nádherne vyzerá na perách, úplne nádherne bosky, dlho to vydrží na perách, nelepí to, nemá to nejakú pachuť, tie pery naozaj vyživuje, stálo to nejakých 5 eur a ja ľutujem, že som si nezobrala ešte ten druhý odtieň, ten bol myslím taký do bronzová. Toto je dokonalé, ja to mám v kabelke, vidíte, že toto bude asi jeden z mála produktov, ktoré reálne dopoužívam, ako milujem tento olej na pery od Essence. Dúfam, že budú mať ďalšiu limitku a kúpim si aspoň 4.
Čo sa týka lipglossov alebo leskov na pery, momentálne máme trend používať lesky na pery a ja mám z tých všetkých leskov, ktoré som vyskúšala, vyberám tento Flormer Super Shine. Ja ho mám v otine 110 Bronze Statue a je to krásna, nádherná farba, ktorá krásne to vonia ako gumové medveníky. Je to trblietkavé, nelepí sa to na perách, veľmi dlho to vydrží na perách. Chuť to má dobrú. Fakt, že urobí to krásny efekt na tých perách, nevysušuje pery. Ale čo sa týka rúžu, tak toto bolo aj pre mňa prekvapenie, pretože ja som to dostala tiež v tom Pink Panda boxe. A je to rúž od značky Vibo. Volá sa to Vibo Fit Freak a Sweet Proof Duo Lips. Takže je to takáto ceruzka, kde je z jednej strany kontúrka, z druhej strany je rúž, je to v takomto tieni. Nie je tu nikde napísaný odtieň, ale som pozerala na stránke, majú to, myslím, troch odtieňoch. A toto je, poprvé má to nádhernú farbu, to je úplne krásna farba. Toto si dáte na pery, tá kontúrka má podľa mňa ešte asi väčšiu výdaž ako ten rúž. Toto si dáte na pery a to vám drží. To môžete jesť, piť, všetko to vám krásne drží, všetko to vydrží. A ani to nestojí veľa, nejaké 3-4 eur, myslím, že to stojí. Naozaj toto je perfektné, je perfektný rúž, hovorím, krásnej farbe. Takže ma mrzí, že tieto Vibo produkty sú veľmi málo u nás známe, preferované, pretože ja mám dva produkty od Vibo a obidva sú perfektné a naozaj skvelé. Tento rúž zase určite odporúčam, ale myslím, že oni to brali tak, že tento rúž do fitka, lebo je to aj vodiodolný, aj potuodolný, no neviem si dosť dobre predstaviť s takýmito perami do fitka, ale dobre. Ale v svoju funkciu plní, je to naozaj krásny rúž a odporúčam ako vždy. A sme tu pri poslednej kategórii a to sú tiene. Ja som tohto roku vystriedala tých tieňov, vyskúšala tých tieňov viac ako dosť. A ja sama som prekvapená, že tu v ruke držím túto paletku, ale nemôžem inak, pretože keď beriem toto video ako veci, ktoré som vyskúšala, veľa som od nich neočakávala a prekvapili ma, tak jednoznačne je to táto paletka od Profusion Violet. Mám od Profusion aj tú Minimalist, tu som dneska naličená. A tam tá kvalita tých tieňov nie je až taká dobrá, ako je pri tejto Violet. Neviem prečo. Toto Violet dokonca ani nie je drahá, stojí nejakých 9 eur. Jedine, čo ma mrzí, že to balenie je také trošku. Ale tie farby, tá konzistencia tých farieb, a som odpadla, to je nádhera. Ja vám tu nejaké nasočujem takto, aby ste vedeli. Fialové tieňe je najťažšie urobiť. Fialový tieň urobiť, aby vám neflakatel a bol krásny. To je akože... Áno, tu budem dávať takto. Ani tak, dobre. Takže... Vidíte, sa to je... Tento hnedý, pretože s týmto toto sa ani nedá rozblendovať nejako na nejakú normálnu farbu na deň, to je tak extrémne pigmentované. Si poutieram prsty, aby som mohla nasvočovať ďalšie. Beriem túto tmavú hnedú. A to sú tiene, až sú maslové tie tiene, mám pocit. Táto modrá, tento Pegasus, to je pecka. Dobre, dala som to cesto. Ale toto všetko je fajn, ale tento tieň, ktorý sa volá Ua, čo akože úplne korešponduje s tým, tento svetlý, teda konkrétne tento, je to taký svetlý tieň s ružovými odleskami, to je totálna dokonalosť, to vyzerá tak nádherne na očiach, že to mi ešte aj chlapi chválili, že čo to mám na očiach, že je to nádherné. To je úplne dokonalosť. Ja si zvyknem robiť vlastne také cut crease, že si dám len z toho svetlo fialovou si dám do ohybu a toto si dám na pohyblivé viečko. To je tak nádherná kombinácia, že ešte vám toto dám, túto svetlo rúžovú, pretože tieto svetlé pastelové tiene sú tiež také ťažké,
na výrobu. No, vidíte, že to je už také trošku. Ale čo sa týka týchto tieňov a tohto tieňu, ja som z tejto paletky akože úplne hotová. Lebo som od nej veľa neočakávala. Čakala som, že to bude klasická paletka, ale tie farby, akože, a ako krásne sa s nimi pracuje, oni sú, ja mám pocit, až také krémové tie tiene a naozaj za tú cenu. A divím sa, že tá minimalist paletka je vlastne od tej istej značky, ale ako ani zďaleka nie je kvalitovo taká ako toto. Neviem prečo je to tak, ale ak chcete vyskúšať tiene, majú samozrejme v rôznych farbách, violet, ruby, ja ani neviem všetko možno akože v rôznych týchto farebných paletách, takže môžete si samozrejme podľa seba vybrať. Toto je pecka. Toto je pecka a som strašne šťastná, že som si vtedy objednala aj túto paletku, lebo ja som pôvodne chcela len tú minimalist. Dokonalosť. A ešte tu mám jednu kategóriu, ktorú som tak trošku zabudla. A je to SPF, lebo stále tu umielame nejaké skin produkty a tak, ale vy viete, že máme alfu a omegu a to znamená double cleansing a SPF. SPF, ja vám tu ukážem túto biodermu. Photoderm Max SPF 50+. To je taký riedky krémik, ono je to určené pre masnú pleť a naozaj ono sa to krásne strebáva. Je to taký riedky krémik, ktorý sa pekne strebá, to je vlastne ako klasický pleťový krém úplne. Takže za mňa toto bola topka v kategórii SPF. Takže skončili sme. Toto by malo byť posledné video, ktoré na môjom kanáli v tohto roku uvidíte. Ja sa na vás teším budúci rok, mám veľmi veľa plánov, veľmi veľa nápadov na videá. Dúfam, že tu so mnou zostanete, dúfam, že sa vám moja tvorba páči a som vám veľmi vďačná za to, že moje videá pozeráte, že odoberáte môj kanál, takisto, že ste sa prihlásili na odber aj na Instagrame. Robím to pre vás a mňa to strašne baví a som veľmi rada, že mám od vás spätnú väzbu, že vás to, čo robím ja, že vás to tiež baví, že radi pozeráte na moje videá. A ďakujem vám za priazeň v tomto roku a teším sa, že sa vidíme v budúcom roku. Ahoj!